Všetkým úžasným dámam ďakujem za srdiečko, za like, za zvonček na YouTube kanáli Leila Moda Fashion a v dnešnom videu vám posielam inšpiráciu na nádherný čokoládový pláštik. K nemu som zladila škoricový klobúčik, škoricové šaty bavlnené a nádherné čipkované pančušky. Keď budete v Bardejove a pôjdete po ulici Dlhý rad, tak sa prosím v Leila Moda Fashion zastavte. A moja inšpirácia je dnes nádherná červená baretka, červený rúž, červený lak na nechtiky, červený náramok, úžasný, nastaviteľný červený opasok, telové pančušky a červené lodičky. Tieto šatky máme v ponuke aj v hnedej farbe a v červenej. Ešte raz ďakujem za odber, za like, za srdiečko. Vaša Leila Moda Fashion, ulica Dlhý rad, Bardejov. Ahojte!